Druhýkrát prajeme pekný deň všetkým slovanistkám a slovanistom z kancelárie generálneho riaditeľa Slovana Ivana Kmotríka mladšieho. Ivo, ahoj. Ahoj. Sme tu po nejakom čase, vieme aj to, že keď si dal fanúšikom a fanúšičkám možnosť pýtať sa otázky, že odtedy vlastne uplynul nejaký ten mesiac, to znamená, na rovinu hneď poviem na začiatok, že niektoré tie otázky sme aj prefiltrovali, respektíve poupravili tak, aby boli aktuálne platné. Jasne. A aby teda fanúšikovia mali možnosť dozvedieť sa to, čo potrebujú vedieť. Takže odpovede na tie aktuálne témy. Jasné. Začíname takou obširnejšou témou bufety. Je to trošku aj taká negatívna možno téma pre niektorých fanúšikov. Prejavili aj určitú nespokojnosť, teda pýtajú sa aj na to, aké dlhé obdobie ešte máme pod zmluvou našich súčasných partnerov Staropramen, Pepsi. Takže ako to je? Tak bufety vnímam ako tému, ktorá je dlhodobo problematická alebo dlhodobo v klube riešená. Ako veľakrát sa o tom rozprávame a snažíme sa nájsť nejakým spôsobom to riešenie, ako uspokojiť našich fanúšikov a takisto minulý rok sme to riešili veľmi intenzívne a pred začiatkom Ligy majstrov sme pridali niekoľko ďalších bufetov, aby sme rozšírili vlastne možnosti ľudí, aby teda možno sme trošku skrátili ten čas alebo ten nápor na tie dané výdajné miesta. To znamená, pridali sme niekoľko ďalších bufetov na štadión. Samozrejme stále vnímame, že tá spokojnosť ľudí nie je na takej úrovni, ako by sme si všetci v klube predstavovali, takže stále intenzívne tejto téme sa venujeme. Avšak naozaj je to problematické a ja som naozaj tiež bol na mnoho štadiónoch tak ako ty a aj sme sa o tom spolu niekoľkokrát bavili a interne sa o tom bavíme. Áno, tá dĺžka čakania alebo tie rady v bufetoch sú prirodzené a sú všade na svete. Hej. To znamená, že nie je to niečo neobvyklé, že iba na Slovane sú rady. Hej. To znamená takisto, keď som bol nedávno v Paríži na zápase proti Arsenalu Ligy majstrov, tak takisto som vstal v rade a naschvál som si kupoval vstupenku prvej kategórie, aby som zažil, možno dostal nejakým spôsobom takú reálnu skúsenosť, ako to je na tých veľkých štadiónoch, lebo naozaj vnímam to, že tá nespokojnosť v rámci tých bufetov stále je, hej, a tá téma je stále živá a stále sa mu nedarí nejakým spôsobom vyriešiť, takže išiel som si to odskúšať sám na vlastnej koži a zažil som v podstate asi to isté, čo zažívajú naši fanúšikovia na našom stadióne. Takisto som musel stať v rade, takisto tam bol nejakým spôsobom tá dĺžka čakania taká, aká je, no bohužiaľ, keď v našom prípade 22 000 ľudí príde na štadión, hej, a máme, ja neviem, vyše 30 miest, kde si môžete teda zobrať pivo alebo akékoľvek iné občerstvenie alebo niečo k jedlu. To znamená, nie je to technicky možné, aby tá rada sa tam nevytvorila, hej, lebo keď ten nápor je taký razantný a v určitom čase, samozrejme ja si myslím riešenie je samozrejme v tom, aby sme ľudí naučili chodiť možno skorej na ten štadión, aby skorej prišli na štadión a trošku ten nápor na tie bufety rozšírili v rámci času. Hej. To znamená, aby to nebolo také nárazové, hej, že keď nárazovo príde to kvantum ľudí a teraz všetci chcú pivo, lebo došli, ja neviem, pol hodinu pred zápasom, no tak je to samozrejme problém a tá rada je enormná a extrémne dlhá a potom vzniká naozaj nervozita. To znamená, že tak ako v zahraničí, kde sú ľudia zvyknutí naozaj chodiť v väčšom predstihu na štadión, tak možno to je takisto cesta, keď sa trošku ten nápor rozšíri v tej časovej nejakej dĺžke, hej, lebo ťažko hľadať asi iné riešenia. Ale samozrejme, je to téma, ktorú intenzívne riešime. Takisto spolupracujeme aj s agentúrou, ktorá nám dodáva v podstate personál do bufetov, takže takisto na ňom vytvárame tlak na to, aby sme zlepšovali ten personál. Pridali sme kamerový systém do všetkých bufetov, aby sme dokázali vyhodnocovať v aktuálnom čase a takisto po zápase potom hodnotiť to, že prečo sa tvorila rada v danom bufete, takže toto je novinka, ktorú sme zaviedli, ktorá už dneska funguje. To znamená, že snažíme sa spätne teda vyhodnocovať a hľadať príčiny toho, že prečo to možno nefunguje tak, ako by sme si prijali. Hej. To znamená, že určite to nie je niečo, na čo by sme nemysleli, alebo by sme nad tým mávli ruku v klube, to znamená, intenzívne to riešime a budeme sa snažiť hľadať nejaké formy, aby sme priniesli možno ďalšie zlepšenia, aby sme možno ďalším nejakým spôsobom pomohli tomu, aby to bolo lepšie, aby tá odozva bola pozitívnejšia. Takže toľko asi k nejakému tomu fungovaniu a zároveň prejdem rovno na tú tému, čo sme sa bavili, to znamená Staroprameň, hej, ktorá je veľmi intenzívna téma, čo samozrejme ja intenzívne vnímam a cítim od fanúšikov, že samozrejme 100 ľudí, 100 chutí, 100 názorov, hej, každému chytí možno iné pivo, to znamená, asi nikdy nebudeme schopní uspokojiť 100% našich zákazníkov, v našom prípade našich fanúšikov, lebo každému asi chutí trošku iné pivo. Hej. To znamená, veľakrát sa dostávam do takého sporu, lebo ľudia hovoria Plzeň, hej, samozrejme Plzeň, ale bohužiaľ Plzeň ani, aj keby sme ju mali, tak reálne nedokážeme predávať na štadióne, lebo je to 12 na štadióne predávať nemôžeme. To znamená,
mylný dojem z toho, že Plzeň by bola ideálna. Áno, bola by, ak by sme ju mohli predávať. To znamená, my dneska, keby sme mali s Plzňou kontrakt, tak bohužiaľ by sme to ani predávať nemohli. A musím povedať, v prípade Staroprameňu, keď sme robili výberové konanie, tak tá ponuka bola ďaleko odlišná od všetkých ostatných. To znamená, ten záujem Staroprameňu byť súčasťou Slovanu Bratislava bol naozaj enormný a preto sme sa rozhodli tak, ako sme sa rozhodli a bolo to v prospech klubu a museli sme ísť touto cestou. Samozrejme, všetko má nejaký vývoj, uvidíme, čo bude v nasledujúcom období, uvidíme, aké bude nasledujúce výberové konanie, lebo samozrejme ku koncu roka a ďalšieho roka, to znamená, pôjdeme už pomaličky do nejakého výberového konania, to znamená, že všetko sa jedného dňa skončí, takže uvidíme, že aký bude ten boj na tom trhu a možno zamieša karty a možno prebije tú ponuku v Staroprameňu a samozrejme my vždycky zohľadňujeme nielen tie finančné veci, ale takisto aj tú technológiu, aj všetky veci, čo sú s tým spojené. To znamená support, technológia, cena a takisto kvalita. To znamená, nemôžeme rozhodnúť len v rámci jednej oblasti, ale možno bohužiaľ z pohľadu fanušika, ktorý je nespokojný, tak ten Staroprameň bol ďaleko najlepší. To znamená, pre náš klub to bola jednoznačná voľba. Hovoril si, že do konca budúceho roka, to len aby sme teda upresnili teda do konca roka 26. Áno, tak. OK, tak to aby fanúškovia teda vedeli. OK, bufety sme teda rozobrali, myslím si, že obšírne. Teraz je tu otázka taká rýchlejšia asi. Plánuje sa v budúcnosti rozšírenie kapacity tehelného pola? Že či je to vôbec reálne? Lebo vieme, že možno toto sa rieši pri starých štadiónoch. Áno. A my máme nový štadión, čiže či vôbec sa to dá spraviť, keby sme chceli, teoreticky. Tak myslím si, že určite by sa dala možno nájsť nejaká cesta, ale myslím si, že sme ešte veľmi ďaleko na takouto tému, ja by som sa s ňou veľmi rád zaoberal dneska, kde riešim to možno projekty toho, ako rozšírime štadión, lebo máme vypredané tehelné pole na všetky ligové zápasy a máme priemernú návštevnosť, ako má Slavia. Myslím, že včera som čítal niekde, som zachytil takú informáciu, že mali vyše 18 000 priemernú návštevnosť dokonca v rámci českej súťaže za minulý rok. To znamená obrovský náraz v rámci tohto. To znamená veľké pozitívum v rámci českého fotbalu a v rámci Slávie. To znamená takisto, ako si teraz povedal, aj tá generálka. Úžasná návšteva. Ale zase nechcem dehonestovať našich fanúšikov. Musím povedať, že aj tam cítim naozaj veľký pokrok, že keď si pozrieme, že sme mali teraz vyše 5000 fanúšikov na Mytilen, čo možno nebol optimálny čas, hej. Ale treba aj toto nejakým spôsobom možno povedať, že prečo sme hrali práve o druhej, lebo Mytilen muselo cestovať. To znamená, my sme nemali alternatívu. Myslím si, že možno keby sme hrali o niečo neskôršie, že možno taký priaznivejší čas pre fanúšikov, tak by tá návšteva bola ešte vyššia a to je veľmi, veľmi pozitívne predpoklad do nadchádzajúcej sezóny. Takže verím, že budeme na tejto vlne pokračovať a že tá návštevnosť bude raz aj u nás. V médiách boli v súvislosti s prestupmi do Slovana spomenuté rôzne mená, aj naozaj by som povedal také zvučné, ako Lukáš Haraslín, Ivan Šranc. Niektorí fanúškovia volali aj po Rodádovi, ktorého sme mali možnosť vidieť prednedávnom, tu keď bol s Vyslou. Bola tu aj téma Abenovho prípadného návratu do Slovana, tak poďme to všetko nejak poobjasňovať, teda tieto mená. Musím povedať, že áno, všetky tieto mená sa v určitom čase nachádzali na našom zozname, to znamená na nejakom target liste v rámci scoutingu, to znamená týchto hráčov sme sledovali. Postupne samozrejme niektoré tie mená odpadávali a preto sme niektorými ani v rokovaniach neboli. V prípade hráča z Vysly, tak tam ten vypadol ako prvý v podstate z toho zoznamu, ale ďalší menovaných Abena, tak tam sme boli v rokovaní, však to je veľmi známa vec, bohužiaľ to dopadlo tak, ako dopadlo. Rozhodol sa pre iný klub, takže išiel inou cestou. V prípade Ivana Šranca, tak bola to téma, ktorú sme interne nejakým spôsobom riešili, ale na tej pozícii sme nejakým spôsobom nepocitovali, že by sme išli jeho cestou, takže v tom prípade sme nedošli ani k žiadnej nejakej bližšej komunikácii alebo rokovaniu. V prípade Lukáša Haraslina, tak to bola téma, ktorá bola veľmi intenzívna, ktorá bola taká aj moja interná alebo vnútorná túžba ho priviesť do Slovanu, lebo cítil som, že to môže byť naozaj tá náhrada v podstate Zákúca a možno v budúcnosti zavláda aj taká tá osobnosť Slovana, že je to odchované Slovana, je to Bratislavčan, myslím, že je to ten správny typ, ktorý by za Slovan mal raz hrať.
Bohužiaľ vypadá to tak, že toto leto sa nám to nepodarí, ale ja som presvedčený, že jedného dňa si Lukáš Dreslovana oblečie a myslím si, že ten záujem bol obojstranný, ale bohužiaľ, no samozrejme je dneska viazaný kontraktom, to znamená, s tým nedokážeme pohnúť a so Spartou nie je možná dohoda momentálne. To znamená, keď sme to preverali cez hráčskeho agenta, tak sme dostali odpoveď takú, že v tomto letnom prestupovom období to nie je pre nich vôbec téma, takže sme nedospeli ani k nejakému finálnejšiemu rokovaniu, ale hovorím, ten záujem je enormný a z našej strany sme okamžite otvorení rokovať a prísť k stolu a hľadať formu, lebo niekedy samozrejme v tom fotbale je to také smutné a z troch strán dve sú naklonené, ale tá jedna strana drží karty v rukách a v tomto prípade je to Sparta a bohužiaľ s tým nepohneme. To znamená aj napriek tomu, že Slovan aj Lukáš si to vedia predstaviť a myslím si, že by to bola pre nás obidvoch veľmi dobrá cesta spojenie našich síl, ale bohužiaľ nie je to reálne aktuálne. A ako si aktuálne spokojný s prestupovým obdobím? Teda v tejto chvíli hovoríme sme jeden deň po zápase s Midtjyllandom, len pre fanúšikov teda, aby vedeli. Máme 5 nových hráčov aktuálne, takže ako to hodnotíš? Ja si myslím, že zatiaľ sa nám darí naplňať to, čo sme si pred sezónou nejakým spôsobom zadefinovali ako cieľ. To znamená, darí sa nám naozaj to mužstvo skladať tak, ako by sme chceli. Vyberáme hráčov, ktorých máme odskautovaných, to znamená, nejdeme do nejakého neznáma a ja za seba som spokojný, samozrejme ešte stále tomu niečo chýba, my videli sme v tom zápase, vieme, že kde nás ešte Topánka tlačí, myslím si, že všetci sme v klube dostatočne skúsení na to, aby sme vedeli, čo máme robiť a myslím si, že ten výsledok samozrejme s Midtjyllandom vypadá nie moc atraktívne a samozrejme nikoho z nás nepotešil, avšak ten zápas myslím si priniesol aj určité pozitíva aj negatíva, to znamená musíme si to vyhodnotiť a vieme samozrejme, že v defenzíve sa musíme posilniť, to znamená chceme priniesť minimálne jedného stopera, ideálne dvoch, to znamená uvidíme, čo sa nám podarí v nasledujúcich týždňoch, ale vieme, na čo máme pracovať a vieme, kde nás Topánka tlačí, takže sme všetci dostatočne skúsení na to, aby sme to vyriešili tak, aby to mužstvo bolo tak, ako som sľuboval pred sezónou, ešte kvalitnejšie ako v minulom roku a myslím si, že to sa nám darí aj naplňať, že ten potenciál hráčov, ktorý sme doniesli, keď sa nám podarí naplniť, hej, že spoločne s trénerským štábom alebo trénerský štáb z nich vyťahne ten potenciál, ktorý v nich veríme všetci, že je, tak si myslím, že to mužstvo môže byť ešte kvalitnejšie ako minulý roku. Tých otázok na prestupy bol samozrejme neúrekom. A takže pokračujeme ešte v tejto téme trošku z iného súdka. Mal Slovan vopred stanovený budget na prestupové obdobie, alebo je to pohyblivá položka súvisiaca aj s prípadnými odchodmi, respektíve inými aspektami? Samozrejme určitý budget samozrejme v klube máme stanovený alebo vieme, s čím vstupujeme na ten trh, ale samozrejme tú veľkú zmenu toho budžetu môže spraviť práve ten prípadný odchod. Hej. To znamená, teoreticky predáte nejakého jedného z vašich hráčov, zarobí klub veľa peňazí, tak samozrejme delíte tú sumu, ktorú zarobíte na nákup nových hráčov, na fungovanie klubu, hej, to znamená, aby ste to rozdelili a nikdy to nejde, že to iba zhltne klub, to znamená, musíte použiť určitým spôsobom nejako na náhradu toho hráča a samozrejme využiť určitú časť aj na fungovanie a možno zlepšenie nejakej infraštruktúry, možno investíciu do niečoho a podobne. Posledná otázka, teraz už úplne aktuálna, pretože sa včera som videl v médiách objavila špekulácia ohľadom prípadného posilnenia na stoperskom poste, čo si spomínal. Ide o Martina Erliča, hráča Bologne, takže čo je na tom pravdy? Tak o Martina máme enormný záujem, samozrejme boli sme už niekoľkokrát v rokovaní s ním a niekoľkokrát som s ním aj telefonoval, to znamená záujem hráča je, to znamená snažíme sa nájsť nejakú zhodu s Bolognou, čo je momentálne veľmi náročné, ešte nie sme tak blízko, že by sme mohli dneska povedať, že sa nám tento transfer podarí dotiahnuť, ale vyvíjame maximálne úsilie na to, aby sa to podarilo, ale je to veľmi náročné. Musím povedať, že ten boj o hráča je enormný a samozrejme aj tie finančné nároky, či už klubu alebo hráčové sú naozaj veľmi vysoké, takže snažíme sa hľadať nejakú takú formu, aby sme boli schopní to urobiť, ale nie je to ešte v takom štádiu, že by sme mohol dneska oslovať. Ale áno, je to hráč enormnej kvality, ktorý by nám určite pomohol a veľmi rád by som v našom drese videl a uvidíme, ako sa tie rokovania budú vyvíjať v nasledujúcich dňoch, lebo hovorím, superíme o neho s ďalšími klubmi, to znamená, že nie je to nič jednoduché a uvidíme, ako sa to celé vyvinie. Dneska ešte nedokážem nejakým spôsobom predikovať, že či sa nám to podarí alebo nie. A budeme bojovať. Prejdeme na akadémiu. Či sa plánuje rekonštruovať skôr súčasná na Rapide v Prievoze, alebo či sa plánuje výstavba úplne novej niekde, povedzme, tak povedať na Luke?
V prípade akadémie máme viacero alternatív, to znamená, pracujeme aj s alternatívou či už rekonstrukcie na areálu na Rapide, alebo taktiež pracujeme s alternatívou výstavby celkovej novej akadémie na Zelenej lúke. Obidve témy sú aktuálne živé v klube, to znamená, riešime tu už niekoľko, nepovedal by som týždňov, ale mesiacov, možno už aj rokov, hej, to znamená, že máme nejakú predstavu, nie je to nič jednoduché, samozrejme takýto projekt nerodí sa zo dňa na deň, to znamená naozaj veľmi intenzívne to riešime a uvidíme, kedy sa nám to podarí nejako dotiahnuť, však samozrejme nie je to jednoduché, lebo potrebujete aj pozemky, potrebujete aj priestor, potrebujete aj mať na to financie, aby sme to boli schopní nejakým spôsobom zrealizovať, to znamená, že všetko toto súčasne nejakým spôsobom beží a tie projekty sú rozbehnuté, obidva sú živé, sú veľmi intenzívne sa im venujeme, to znamená, to je veľmi, veľmi horúca téma v rámci klubu a uvidíme dneska, ešte nedokážem povedať, či to bude tak alebo tak, ale pracujeme na tom, ale musím samozrejme poznamenať zároveň to, že klub nie je v takej situácii, že by nemal kde trénovať alebo niečo podobné, lebo keď sa porovnáme s inými klubmi, akože mal som príklad možnosť sa baviť s Dynamom Zágreb, ako majú oni akadémiu, to znamená, my sme určite na to momentálne lepšie ako oni, hej, oni sú samozrejme schopní vyprodukovať možno viacej hráčov, my nie ešte tak, ale my máme zázemie, máme kde trénovať, čo je samozrejme podstatné, máme dobre nastavené veci, máme nového šéfa mládeže, sama Slováka, ktorý priniesol nový vietor do klubu. Myslím si, že to je ten správny človek na správnom mieste a že môže klubu veľmi pomôcť a že to môže dobre napredovať. Niektorí fanúšikovia sa pýtajú na cenotvorbu dresov, teda prejdeme na fanshop trošku, ktorá je podľa niektorých teda príliš vysoká, že dávajú aj za porovnanie napríklad dresy Sparty, ktorá má tiež Adidas ako my, a tam hovoria, že stoja okolo 80 eur, replika možno 65, takže že vlastne prečo je to tak? Na toto je veľmi jednoduchá odpoveď, akože vzhľadom na to, že všetci dobre vieme, že tá naša návštevnosť priemerná má nejaký vývoj, to samozrejme súvisí aj s fanshopom, nákupom v našom fanshope. Vieme, kedy sme otvorili kamennú prevádzku, to znamená, toto všetko má nejakým spôsobom prepojenie a to znamená, že naša cena sa nelíši od nejakej marže. Ja som presvedčený, že tá marža naša aj spartianská je veľmi, veľmi podobná, ak nie rovnaká, hej. Rozdiel robili vstupy, hej, to znamená tie vstupy pre nás, to znamená nákupná cena naša a v porovnaní so Spartou bola rozličná, hej, to znamená, tam vznikal ten rozdiel v nákupe dresov, ale musím potešiť našich fanúšikov, že sa nám podarilo vyrokovať na základe pozitívnej odozvy, to znamená, že sme predali naozaj veľa dresov a to naozaj ten záujem fanúšikov bol pozitívny, tak sa nám podarilo vyrokovať lepšie podmienky a do novej sezóny už budeme vstúpať s novou cenou a pôjdeme na tú cenu takú istú, ako má Sparta, to znamená, aj tie naše vstupy sa dostávajú na rovnakú úroveň, to znamená, cena bude 89,90 €, keď si dobre pamätám, hej, do novej sezóny, takže budeme už na tej úrovni, takže je to také pozitívum, to znamená, čo ma veľmi teší, že naozaj fanúšikovia prispeli k tomu, aby sme my dokázali vyboxovať lepšie ceny a dokázali nakoniec im ponúknuť ten produkt za priateľnejšiu cenu, takže verím, že to bude pozitívum pre našich fanúšikov a že to zoberú pozitívne a budú naďalej naše dresy nakupovať a že budú takýmto spôsobom klub podporovať. Čo sa týka replik dresov, tak toto je téma, ktorú intenzívne riešime s našim dodávateľom Adidasom, takže uvidíme, ako sa nám toto podarí vyriešiť, ale aj toto je už téma, ktorá je živá a uvidíme, akom časom priestore sa nám podarí vyriešiť aj toto. Predpokladám, že za tým progresom tej cenotvorby určite vďačíme aj fanshopu, novému fanshopu, ktorý teda má necelý rok existencie za sebou. Tak ako hodnotíš vlastne jeho také prvé pôsobenie, teda ešte ten nedokončený prvý rok? Všeobecne to hodnotím veľmi pozitívne. Som veľmi rád, že naozaj po tom dlhom období a potom naozaj ťažkom období, že fanúšikovia naozaj dožadovali ten fanshop, že sme ho stále nemali otvorený a stále sa to takým spôsobom ťahalo a že sa nám to konečne podarilo otvoriť. Mne padol naozaj veľký kameň zo srdca, lebo naozaj som cítil voči fanúšikom takú zodpovednosť, že toto je téma, ktorá ich naozaj trápi a že ten fanshop si klub našich pomerov naozaj zaslúži a som rád, že sa nám to podarilo otvoriť. Myslím si, že fanshop je naozaj dôstojne reprezentuje náš klub, že myslím si, že aj tie priestory sú na veľmi vysokej úrovni a stretávam sa veľmi pozitívnou odozvou, či už od fanúšikov, ale takisto od predstaviteľov klubov, s ktorými sme mohli hrať počas účinkovania v rámci Ligy majstrov, takisto rozličnými zahraničnými návštevami, agentami, s ktorými sa stretávame a ktorí samozrejme vždy zavítajú do nášho fanshopu, tak naozaj sú ohúrení tým, aký dizajn má ten fanshop, ako dobre vyzerá, to znamená, to je veľkým pozitívom a verím, že sa fanúšikovia taktiež v ňom cítia komfortne. Nové dresy budeme mať? Prípadne kedy budeme mať? Nové dresy samozrejme budeme mať.
takisto sa tešíme na ne, som zvedavý, aká bude odozva fanúšikov, že či sa im budú páčiť a chceli by sme ich samozrejme predstaviť už pred druhým kvalifikačným kolom z Ligy majstrov proti Zlínskym Mostar, takže už v veľmi krátkej dobe sa naši fanúšikovia dozvedia a uvidia naše nové dresy. Dúfam, že sa im budú páčiť, mne sa osobne páčia, myslím si, že odozva interne v klube, čo sme ich samozrejme mohli vidieť a čo ich pripravujeme samozrejme na prezentáciu je pozitívna, všetkým sa nám páči, takže verím, že tá odozva bude aj zo strany fanúšikov taká, ako je od nás. Takže pred 22. júlom teda budú... Určite ich uvidia. OK, takže sa tešíme spoločne. Bude v budúcnosti nejaký veľký nápis tehelné pole na štadióne? Možno niečo asi ako máme na recepcii štadióna, teda pri vstupe do VIPky? Je to téma, ktorou sme sa zaoberali. Myslím si, že viem si predstaviť možno niekde v rámci námestia nejaký taký nápis. Samozrejme, čo sa týka nejakého titulárneho nápisu na štadióne, tak musíme rátať s tým, že hľadáme partnera, ktorý by niesol v podstate meno štadióna. To znamená, že samotný štadión asi nebude mať vysvietené meno, že tehelné pole, ako na tej konštrukcii, ktorú dneska môžeme vidieť nad fanshopom, ktorá je pripravená už na potenciálneho partnera arény. Hej, to znamená názvu nášho naming rights, názvu nášho štadióna. Takže v tom priestore si to asi neviem predstaviť, ale myslím si, že možno by sme vedeli hľadať niekde nejaké miesto, že možno nejaký nápis tehelné pole, ktorý by mohol slúžiť aj na nejaký fotopoint alebo niečo takéto podobné. To znamená, že už sme v minulosti mali takýto projekt, ale to námestie samozrejme má určitú kapacitu. To znamená, keď chceme vytvárať tam priestor pre fanzóny, tak musíme s tým opatrno pracovať a možno hľadať nejaký priestor, ale viem si to predstaviť. Bude Slovan súčasťou hry FIFA? Prípadne, že kedy? Toto je téma, ktorá ma veľmi trápi, že tam stále nie sme. Samozrejme, už sme to interne riešili aj na marketingovom oddelení. Nie je to jednoduché, samozrejme, do tejto platformy sa dostať a byť súčasťou FIFA. Bolo by o mnoho jednoduchšie, keby táto iniciatíva vychádzala v podstate zo Slovenskej ligy a keby tam bola celá liga. Ako samotný klub, samozrejme, ten proces je o niečo náročnejší, ale intenzívne na tom začíname pracovať a je to taký cieľ, ktorý sme si zadefinovali v nasledujúcom roku, že by sme sa chceli dostať aspoň do nejakej tej fázy, že budeme v nejakom tom procese už, hej, aby sme sa dostali. To znamená, dneska neviem povedať, že či to bude o rok, o dva, hej, to znamená, lebo neviem ešte presne tie kritériá, akým spôsobom, čo všetko potrebujeme splniť na to, aby sme sa tam dostali, ale verím, že v nasledujúcich týždňoch by sme mali už dostať nejakým spôsobom odpoveď, lebo už sme samozrejme na tom začali pracovať, takže verím, že budeme môcť potom následne informovať aj o tomto fanúšikov, že kedy sa tam Slovan objaví a myslím si, že by to bolo naozaj pozitívne, najmä pre tých najmenších alebo takú tú mladú generáciu, ktorá FIFU hrá, ktorá trávi veľa času týmto, to znamená, že myslím si, že bolo by pekné tam Slovan vidieť čoskoro. Je tu otázka, ktorá zabrne trošku do kuchárskeho remesla a trošku zároveň do histórie. Hej. Kuchár Daniel Hrivňák, áno. Dobre ho poznáš. Hej. Mala sa s ním vydávať kniha s receptami hráčov Slovana, bolo to myslím, že ešte v 2019 roku. Áno, presne, pred covidom to bolo ešte. Nedospelo to do úspešného konca. Prečo? Práve tým covidom to bolo, lebo samozrejme narušil nám to ten covid, mali sme tam množstvo hráčov, ktorí tu už dneska nie sú, to znamená, ten projekt bol nejakým spôsobom nútene pozastavený kvôli tomu covidu a tým, že tí hráči tu už nie sú. To znamená, že aktuálne táto téma je takým spôsobom, by som povedal, zamrznutá, ale nehovorím, že sa o nej nebudeme rozprávať interne, ale je to dobrý point, to znamená, že otvorím to interne v klube a budeme sa rozprávať, či to opäť oživiť, alebo či ísť opäť s touto myšlienkou von, alebo nie. Aké sú ciele Slovana v tejto sezóne v pohárovej Európe? Tak samozrejme klasicky, ten Slovan máme vždycky tie isté ciele, alebo posledné roky máme tie isté ciele, to je reprezentovať Slovensko v rámci európskych súťaží a bolo by pekné, keby sa tento rok podarila Európska liga. Samozrejme budeme bojovať o nás sen, ktorým je Liga majstrov, ale uvidíme. Ako stále to dôležité je, aby sme tú Európu hrali a tých hráčov naozaj sa vymenilo naozaj dosť veľa, to znamená uvidíme, akým spôsobom si to sadne, ale dôležité je sústrediť sa na nadchádzajúci zápas s Mostarom a urobiť ten prvý krok na to, aby sme mali istú konferenčnú ligu a potom už uvidíme, na čo máme v nasledujúcich kolách a budeme bojovať samozrejme, ako som povedal, o ten náš sen, ale ja túto tému som veľakrát rozoberal a opäť to krátko asi zhrniem, lebo pre mňa osobne každá z týchto súťaží má pre Slovan určitú výzvu a ja som to už povedal niekoľkokrát. V konferenčnej lige môžeme bojovať naozaj o to, aby sme išli veľmi ďaleko, možno semifinále, možno finále, možno takéto ciele si dávať, hej.
V Európskej lige je to opäť možno o tom, aby sme postúpili z tej ligovej fázy ďalej a Liga majstrov je pre nás cieľ, aby sme získali prvé body. To znamená, ktorákoľvek z európskych súťaží, ak to bude, tak budem spokojný a šťastný a budeme si podľa toho zadefinovať nové ciele v rámci toho účinkovania v danej súťaži. V médiách bolo množstvo špekulácií o novom investorovi, respektíve prípadnom čiastočnom vlastníkovi. Aká je v tomto smere situácia? Pretože už sa aj spomínali rôzne percentuálne delenia, 30-70 a neviem čo, takže ako to je? Samozrejme, toto je téma, ktorá je živá, ja som to už viackrát povedal a som to povedal aj na tlačovke v zime ešte, to znamená aj počas toho času, čo som strávil v Katare s mužstvom, tam som mal niekoľko stretnutí, to znamená, že môžem len potvrdiť to, že áno, ten klub je záujem a to je len potvrdenie tých mojich slov, čo som tvrdil, čo som rozprával už niekoľko mesiacov dozadu, keď tedy ešte možno ľudia si mysleli, že som sa zbláznil a že rozprávam nezmysly a že to nie je reálne, tak dneska sa potvrdzuje to, že naozaj ten záujem o klub je a ten záujem o klub je reálny a dneska neviem ešte predikovať, ako dopadnú, lebo ten záujem je z viacerých strán, to znamená, že nie je to dneska vo fáze, že by som mohol povedať, že áno, sme s niekým dohodnutí alebo niečo podobné. Slovan je stále v 100% vlastníctve našej rodiny a uvidíme, ako sa to v nasledujúcich týždňoch, mesiacoch vyvinie. Hej. Ja som veľakrát povedal, pre mňa je dôležité to, aby klub napredoval. To znamená, ak nájdeme dobrého partnera, ktorý bude na rovnakej vlnovej dĺžke a bude mať rovnaké ciele ako my a bude ochotný nám pomôcť alebo by sa rád stal súčasťou našej nejakej vízie, tak ho rád privítam, ale je to naozaj veľmi, veľmi závažné rozhodnutie, to znamená, musí to všetko takto zapadnúť, aby sme naozaj mali spoločnú víziu a aby ten klub napredoval, lebo pre mňa je dôležité to, aby klub rástol a nie to, koľko percent naša rodina vlastní. Hej. To znamená, my sme, myslím si, že za tie roky investovali enormné množstvo financií a energie a všetkého do klubu na to, aby sme ho dostali tam, kde je dneska. Vo svete je úplne normálne, že kluby sú vlastnené viacerými, či už rodinami, alebo skupinami, alebo podobne. To znamená, že nevidím dôvod, prečo Slovan by nemohol byť takýmto spôsobom tiež nastavený a bol by som rád, ak by to Slovanu pomohlo a vždycky budem sa snažiť zo svojej pozície urobiť to najlepšie pre klub, aby sa klub mohol ešte rozvíjať a posúvať dopredu a ak nájdeme takého partnera a bude to prospech klubu, tak prečo nie? Odľahčíme to trošku, bola tu otázka na Trávnik, ktorý napriek tomu, že dostal naozaj extra porciu zápasov Eura do 21 rokov, bola tu Hamšíková rozlúčka, mali sme tu zápas s Vyslou, poznačený vlastne veľkým lejakom. Hej. Teraz sme hrali s Midtjyllandom a tak ďalej a napriek tomu myslím si, že opticky vyzerá fantasticky, takže čo na to hovorí, že vlastne konečne, dá sa povedať, máme skutočne ten Trávnik v ideálnom stave, dá sa povedať, napriek všetkým týmto veciam. Musím zaklopať, že konečne ten Trávnik je naozaj vo výbornom stave a myslím si, že to naozaj presne ako si povedal, či už zápas Vyslov v enormnom daždi alebo následne teraz zápas s Midtjyllandom ukázal, že tá kvalita ihriska je veľmi, veľmi, veľmi vysoká a naozaj sa pochvaľujú aj všetci hráči, tréneri. To znamená, som rád, že sme dobre pripravení aj po tejto stránke a že sa nám podarilo aj v tejto oblasti zlepšiť. Hej, urobili sme preto naozaj razantné kroky v minulosti, že museli sme vymeniť väčšiu hĺbku podložia, to znamená, tá posledná rekonštrukcia Trávnika bola omnoho finančne náročnejšia ako tie predošlé, to znamená, len to v podstate potvrdzuje to, čo sme v klube zistili predtým, alebo to, čo sme sa nejakým spôsobom domnievali, kde by mohol byť ten problém a vypadá to, že tá investícia sa nám oplatila, že naozaj ten Trávnik bude výborne pripravený a verím, že nám priniesie šťastie. Zloženie skautského oddelenia, opäť taká téma, ktorá rezonovala dlhodobo a pýtajú sa stále na ňu fanúšikovia, takže či vieš skautské oddelenie nejakým spôsobom ešte bližšie špecifikovať? Áno, skautské oddelenie už samozrejme konečne funguje, to znamená, dneska vidíme prvé výsledky našeho skautingu, to znamená, lebo skauting začal fungovať už v nejakom spôsobe, v nejakom prechodnom období niekde v septembri, to znamená, bola nejaká nábehová krivka, že začali sme to nejako tvoriť a môžem povedať, od januára už chlapci naplno zarezávajú a všetko funguje tak ako má, tak ako sme si nastavili a tak ako sme chceli. S Robom Vitekom sme o tom veľa rozprávali a myslím si, že sa nám podarilo vytvoriť naozaj veľmi, veľmi dobrý tím a že to naozaj funguje veľmi dobre a som veľmi, veľmi rád, že to je takto zostavené a verím, že to aj ľudia ocenia, že myslím si, že na základe aj týchto prestupov, že budú vidieť, že naozaj tá práca je odvádzaná dobre a kvalitne, to znamená, naozaj pracujeme veľa s dátami a snažíme sa využívať analýzy dátové na to, aby sme urobili nejaký ten prvý filter a následne doskautovali, odsledovali a následne išli k tomu výberu tých hráčov, ktorí k nám prichádzajú a verím, že to bude potvrdenie tej dobrej práce, ktorú ja cítim, že odvádzame v rámci tohto oddelenia. Vizuálna propagácia klubu v meste, hovoríme o billboardoch,
prípadne autobusoch, električkách. Hej. Niektorí fanúšikovia volajú po väčšej propagácii. Aké sú plány klubu v tomto smere? Veľmi optimistické, hej, lebo je to téma, ktorú takisto vnímam veľmi rovnako asi ako naši fanúšikovia. Mali sme prednedávno poradu marketingového oddelenia, kde sme sa intenzívne a kde som opäť kladol dôraz na to, že musíme byť viacej viditeľní, že musíme byť viacej viditeľní v centre, musíme byť viacej viditeľní aj na okraji mesta. Hej. To znamená možno city lighty v rámci centra, hej, aby tí ľudia viacej dochádzali do kontaktu, možno nejaké billboardy, možno na výpadovkách z mesta, keď tí ľudia vchádzajú alebo vychádzajú z mesta, aby ten Slovan proste stále niekde bol viditeľný, aby sme možno oslovili tú skupinu ľudí, ktorá nás možno nevníma, hej, nejakým spôsobom. To znamená, že pripravujeme kampaň veľmi silnú v rámci tohto, to znamená, sme už v takej predfinálnej fáze a chceli by sme to čoskoro spustiť a bude to naozaj masívna kampaň, ak sa nám to podarí vystrojiť v tej forme, ako by sme chceli, avšak treba samozrejme povedať, nie je to nič ekonomicky jednoduché, to znamená, momentálne máme nejakú predstavu, teraz samozrejme musím nájsť nejaké financie na to, aby sme boli schopní pokryť všetky tie náklady, ktoré s tým budú spojené a keď sa nám toto podarí, tak potom pôjdeme do toho, ale áno, riešime to a rád by som vyšiel aj s takouto kampaňou vonku, aby sme ešte boli silnejší v rámci mesta a ešte viac boli viditeľní. Jeden z fanúšikov sa pýta na Andraža Šporára, či ešte niekedy v budúcnosti je reálny jeho návrat na tehelné pole. Tak všetci dobre vedia, že môj vzťah s Andražom je nadštandardný a sme spolu naozaj často v kontakte a prednedávno sme takisto si telefonovali a bavili sme sa o tom a bohužiaľ samozrejme, že nám to nevyšlo v zime, hej, lebo tedy sme boli naozaj veľmi blízko tomu, aby Andraž opäť obliekol dres Slovanu, ale musíte naozaj zvažovať viacero vecí. Bol tu David Strelec a ťažko, hej, keď sme hrali na jedného útočníka, nejakým spôsobom to namixovať tak, aby sme nezabili ľudovo povedané Davida a tým, že by prišiel Andráš, lebo samozrejme jeho pozíciu poznáme a vieme, aká to je persona, to znamená určite by nebol spokojný s tým, že by mal byť striedajúci alebo naskakujúci hráč, to znamená, treba takéto veci naozaj veľmi citlivo riešiť a či sa nám to v budúcnosti podarí, ťažko povedať, akože teraz sme sa o tom bavili, že Andráš by veľmi rád. Hej, musím povedať, že sám povedal aj teraz, že by veľmi rád sa vrátil teraz, ako mu bude končiť zmluva v Turecku späť domov do Slovanu, hej. Ale uvidíme, čo bude. Uvidíme naozaj. Nedokážem dneska predikovať, že či ako na tom budeme, ale ako na tom bude Andráš, hej, a čo budeme jedna druhej strane schopní ponúknuť v tom danom čase, keď to bude opäť reálna téma. Ako sa z svojho pohľadu Slovan posunul za ostatných 5 rokov a kde ho vidíš o ďalších 5 rokov? Tak ja si myslím, že Slovan sa naozaj posunul, akože tie ciele, ktoré sme mali reálne zadefinované, sa nám, chvála Bohu, podarilo naplniť, si myslím. A to je samozrejme, ja nerad nikdy hodnotím našu prácu, lebo to je také, že to by mali ľudia hodnotiť, hej, a oni si musia povedať. Ja môžem zhodnotiť akurát tak fakty, ktoré sme si zaomienili alebo zadefinovali ako ciele pred tým, dajme tomu, 5 rokmi, keď sa bavíme o 5-ročnom úseku. To bol samozrejme dvihnutie koeficientu, čo sa nám podarilo. Hej. Dneska máme koeficient, ktorý nám zabezpečuje naozaj byť nasadený minimálne v prvých 3 predkolách. Ak je dobrý vývoj, tak aj v tom play-off. To znamená, to je veľkým pozitívom klubu, lebo to sme v minulosti neboli zvyknutí a to nám samozrejme tú situáciu v rámci kvalifikácie oveľa sťažovalo. Hej. To znamená, toto sa nám podarilo naplniť, čo je veľmi pozitívne. Podarilo sa nám Slovan opäť vrátiť na mapu európskeho fotbalu, to znamená, dneska už opäť vedia v okolitých krajinách, že Slovan je tu a že Slovan je silný brand a že je to silná značka a pravidelne už hráva Európu, to znamená už dneska, keď telefonujem agentovi, hráčovi a som s ním v kontakte a rokujem, tak už nemusím toľko rozprávať, že čo ten Slovan je a nemusím sľubovať, že áno, budeme hrávať pravidelne Európu. Dneska už Slovan pravidelne Európu hráva. Hej, samozrejme čerešničkou na torte bolo účinkovanie v Lige majstrov v poslednom ročníku, to znamená vyvrcholenie celej tej práce a myslím si, že naozaj veľmi, veľmi, veľmi pekné. Ale samozrejme treba zaspať, treba mať rúžové okuliare, je to obrovský priestor na zlepšenie a ja stále vidím obrovský potenciál tohto klubu, kde ešte stále môže rásť a opäť budem sa opakovať práca s fanúšikmi, oslovenie ďalších skupín ľudí na to, aby prilákanie ďalších partnerov, sponzorov na to, aby sme klub mohli posúvať, lebo opäť sa vrátim k tej Slavii, 18 000 priemerná, vyššie 18 000 priemerná návšteva na
domácu súťaž. Naša priemerná návšteva je o mnoho nižšia stále. Hej. To znamená, že tu je ten priestor, ktorý vidím na to, aby Slovan rástol a rád by som zažil to, že budeme mať vypredané tehelné pole nielen na európske zápasy, ale aj na ligové a to je taký ten ďalší cieľ a samozrejme pokračovať v tom, aby sme klubu držali na tejto úrovni a posúvali postupne vyššie. Poďme na permanentky. Aké boli tvoje očakávania pred sezónou z pohľadu predaja, ako sa naplnili či nenaplnili a na akom čísle aktuálne sme? Ja som bol asi najväčší optimista a samozrejme možno taký najviac citlivý na túto tému, lebo stále ma tí fanúšikové trápia, hej, lebo to je pre mňa ten hnací motor, hej, ja naozaj robím pre ľudí a ja naozaj robím pre nich, hej, to znamená, ja keď vidím to tehelné pole, to je tam pre mňa motivácie, to je pre mňa ten záväzok, že áno, treba ráno sa zobudiť aj spracovať, lebo tí ľudia mi dávajú tú spätnú väzbu a cítim, že sú s nami, hej, to znamená, že ja som dúfal otvorene povedané 6,5 000, hej. Dneska sme dosť vzdialení od toho čísla, ale zároveň musím povedať, je tam aj veľký náraz v porovnaní s predošlou sezónou. To znamená, že je to také pozitívno-negatívne, ale samozrejme opäť stále priestor na zlepšenie. Dneska sme na čísle 4700, čo je naozaj v porovnaní minulou sezónou veľmi pozitívny vývoj. Samozrejme aj tie zápasy s Vyslou a Midtjyllandom niečo naznačili, to znamená obidva zápasy boli cez 5000, to znamená, že myslím si, že je realisticky sa baviť o tom, že by sme mohli tú 5000 hranicu tento rok zlomiť, lebo keď dojdú na prípravné zápasy takýto počet ľudí, tak prečo by si nekúpili permanentku? Ale stále tam bude veľký priestor pred nami na to, aby sme postupnými kročikmi dobiehali našich súperov, ako je Slavia Sparta. Akú kampaň v tomto smere klub urobil, aby podporil permanentky? Tak tam sme sa snažili naozaj urobiť, najmä, ja to tu mám ešte niekde, keď si môžem takto poradiť, lebo urobili sme celkovo 312 TV spotov, ktoré sme odvysielali či už v teatri Markíza, Dajto, TV Doma, hej, to znamená v rámci televízie. V porovnaní s minulosťou, kde sme takéto veci nerobili, tak sme išli do takej intenzívnej kampane a možno aj to je dôvod, prečo dneska máme 4700, takže naozaj tam je pozitívna odozva. Potom inzercia v denníkoch Pravda, Šport a samozrejme tých našich mediálnych partnerov, tak ako to v minulosti už bolo známe, samozrejme našim prostredníctvom našich sociálnych sietí a interných kanálov webových, to znamená v rámci tohto. A to bolo, čo sme mali pripravené na túto sezónu. To znamená, áno, môžeme polemizovať na to, že mohlo to byť viacej, mohlo to byť možno inak, ale myslím si, že kampaň v rámci televízie je na Slovensku jedinečná. Neviem, či niekto iný na Slovensku niečo také vôbec má. Myslím, možno má oprav, ak ja to niekto taký je. Takže... Ja som nezachytil ani Trnavu, ani Dunajsku, že by niečo takéto. To znamená, nie sú to ľahšie záležitosti, ale samozrejme investovali sme do toho, aby sme takýmto spôsobom možno oslovili našich fanúšikov. Odozva je tu, samozrejme 4700 fanúšikov dneska si už zakúpilo, uvidíme, ako to bude mať nasledujúcich týždňoch ešte odozvu, lebo kampaň stále beží. A takisto, ako sme sa už bavili predtým, to znamená tá billboardová kampaň do budúcna alebo City Lightová, to znamená, to je taký ten nadstavba toho, kde by sme chceli pokračovať. Takže toľko to sme urobili, uvidíme, aká bude odozva. Samozrejme, vždy sa dá urobiť viacej a ja si to uvedomujem, ale všetko stojí peniaze a myslím si, že v tom budžete, čo sme mali, tak sa nám podarilo vyžmýkať maximum a viem si predstaviť ešte silnejšiu kampaň a do budúcna možno keď sa nám to podarí a že budeme ešte spoločne raz, tak budeme mať ešte silnejšie kampane. Budú naďalej aj v budúcej sezóne pokračovať predzápasové fanzóny na námestí Tehelného pola? Určite áno, lebo na toto bola naozaj fantastická odozva, to znamená, cítime fanúšikom, sa to páčilo, to znamená, máme pripravené nové veci, nejaké ešte trošku upgrady, takže chceme pokračovať naozaj počas všetkých zápasov v tvorením týchto fanzón a verím, že sa tam fanúšikové cítia dobre, komfortne a že ich takýmto spôsobom budeme sa snažiť postupnými kročikmi prilákať skore a skore na ten náš štadión a vytvárať pre nich ďalšiu zábavu ešte pred zápasom. Skontroloval som čas, myslím si, že taký ten podcastový zdravý sme naplnili, vyplnili, takže týmto by sme jednak tebe chceli poďakovať za to, že si fanúšikom takto odpovedal. Myslím si, že to ocenia, že budú radi za zase nové veci, čo sa dozvedeli a samozrejme myslím si, že tu možno aj nesedíme naposledy, takže zase keď ubehne nejaké obdobie, tak... Určite áno. Verím, že to padne na úrodnú pôdu a že naozaj to fanúšikovia ocenia a myslím si, že ten vzťah medzi fanúšikom klubom treba naozaj otvárať a my chceme byť otvorení fanúšikom a budeme sa snažiť či už touto formou alebo ďalšími formami nejakým spôsobom viacej otvárať a prinášať im čo najviac informácií a odpovedať im čo najviac ich otázok, aby naozaj cítili to prepojenie fanúšik klub, že je naozaj silná. Tak
Ďakujeme za pozornosť a všetci sa vidíme 22. júla na Tehelnom poli v druhom predkole Ligy majstrov. Majte sa, pekný deň. Ďakujem.